Takže vítam vás Johnny z kanálu Gameborci a toto je nová séria Eurotracku a povedal by som, že môžeme začať, takže dneska si dáme dve jazdy. Jedna z Bratislavy do Bratislavy. Takže máme krásny kamión Scaniu. Fú, mne to riadne laguje, ale no, dobre. Tu vytočíme. Tu dáme smerovku. Tak. Kámo. Tak. OK, odbočíme. Hehehe. Odbočáme. Takže tu je predajca Traco Majestic, nechceli platiť cez značky, tak tam je to Mercedes. Takže tuto to otočíme. Kámo, jo. No. Veľký náklad. To je náklad, kámo. Tak. Čakaj. Ja nemám žiadne poškodenie. Aha. Takto. No. GG. OK. No. Myslím si, že dostaneme o niečo viac. No a samozrejme teraz vám ukážem našu garáž, ktorú si budeme postupne vylepšovať. Toto bude séria, síce som sa Aristotexa nepýtal, či si to môžem natáčať, ale určite hej. On toto nemá. Takže dáme si ponuka práce, rýchla práca. A dáme si Scanie nemajú. Tak to je nepríjemné. Ani manky. Volvo. To je už lepšie. Bratislava Linz. Ja nechcem moc dlhé. Toto. Nechcem to zase, nechcem to jaké, neviem koľko hodinové. Samozrejme to môžeme robiť aj hodinu, ale koľko to budem dávať na YouTube, tak to je už potom utovka. A dúfam, že vy teraz nič nepočujete, čo sa oni tam bavia. No a sme tu. Ja bych řekl, že môžem. Tak to vyzerá, máme takýto kamión. Potom budem kupovať. OK, auto teraz není podstatné, vás to určite nezaujíma, ale zaujíma vás táto cesta. Do timelapsu to nebudem dávať. Nebudem mať o čom kecať. My s Aristotexom ešte budeme sa budeme rozprávať, že kto bude čo točiť.
Kurňa, však ja nejdem do tých dolov. No. Fuj. Ja by som nemal ísť do tých dolov. Asi pôjdem. Výborné, som to vytočil. Marek nedal pozor. Tak som si priblížil mapu. A F5 sa približuje mapa, F6 vám tam napíše všetko vlastne o vašom náklade, F7 koľko máte poškodenia a Enterom vás to presunie do najbližšej a nejaké krátke správy. Takže môžeme ísť po diaľnici. Máme nový e-mail. A ideme. 700, wow. Ideme dosť rýchlo už. Sa rozbehli. A sa tam takto pohľad. Kurňa. OK, takže toto by bolo všetko. Na budúce toto dojazdíme. A pôjdem opäť z Bratislavy. Dobre, majte sa krásne a čaute. Pozerajte sa na náš kanál. Pokiaľ nás chcete potvoriť v našej tvorbe, dajte odber, dajte like a napíšte nám nejaké pekné komentáry, pokiaľ sa chcete na niečo opýtať. Hru mám kúpenú. Takže čaute zatiaľ. Ahoj!